že čo sa stane, keď sa porežete. V prostredí tej rany sa zvýši ochota krvi zrážať sa, zvýši sa imunitný dohľad a tretí jav, že sa enormne zrýchli delenie buniek, aby sa to poškodené tkanivo, ktoré tam není, aby sa proste nahradilo. A na to, aby ste zvýšili enormne, alebo aby sa zvýšila enormne rýchlosť delenia buniek, potrebuješ dodať cholesterol. Lebo cholesterol tvorí 80% materiálu biologických membrán. To znamená, že ak niekomu nájdu v krvi zvýšený cholesterol, to je populárna téma, tak není úplne ideálne znižovať cholesterol, ale hľadať, prečo cholesterol je zvýšený. Presne, a on je tak. zvýšený napríklad kvôli zápalu alebo chronickému zápalu, alebo niečo sa deje, zápalu v princípe. Že cholesterol je vlastne informácia. Áno. Nie je problém. Ale to je informácia, že niečo sa deje.